Ja som Danka Bodnárová, som tu za východné pobrežie z pozície ministerky megalománie. Východné pobrežie je sen o krajine, v ktorej budete môcť v pohode žiť bez toho, aby vás šikanovala, navrieskala na vás vrátnička alebo aby ste na chodníku vstúpili do psieho hovna. O krajine, v ktorej je konštantných 32 stupňov, jasno a stredne veľké vlny. A to je jeden taký level alebo jedna vrstva východného pobrežia, to sen o tej bajnej krajine, ktorá neexistuje na žiadnej mape, iba v ľudských srdciach. A druhou vrstvou je organizácia, ktorá skúma, udržiava urbánny charakter sídel, ktoré obývajú ľudia. A sme vlastne akýsi nezávislá urbánna výskumná jednotka. Východné pobrežie nie je len o tom, či je tá voda slaná alebo sladká, to je úplne bezpredmetné. Ide o to, aby ste mali dostatočne veľkú vodnú hladinu, nad ktorou svietí slnko. Toto je Domašia. A odkedy Východné pobrežie funguje od roku 2009 a za posledných 5 rokov sme nabrali veľmi veľa rôznych aktivít, ktoré postupne odbočovali viac a viac od toho nášho pôvodného cieľa, a to bolo skúmať mesta. Až sa nastalo akési mobilné kultúrne centrum a vďaka eskalátoru a nášmu mentorovi Sandymu sme postupne zoškrtali všetky tie menej dôležité a menej zaujímavé aktivity, až sme sa naspäť dostali k tomu, čo nás naozaj zaujíma. Takisto zoškrtali sme všetky nudné prednášky, workshopy a tak ďalej a priblížili sme sa viac k mestu a viac k ľuďom prostredníctvom mestských hier, kníh, a takýchto zaujímavejších vecí. Okrem toho v Košiciach organizujeme Pečia Kuča Night, ako ste už počuli, zajtra bude Pečia Kuča o eskalátore, bude to naša 29. Pečia. Všetku grafiku robí náš tvorný grafik Joži Tušan. A áno, toto je náš ďalší projekt, volá sa Culture Fighter a je o tom, že cestujeme po Európe za expertmi v odvetví kreatívneho priemyslu, kultúry, regenerácie miest, kultúrnych centier a robíme s nimi rozhovory a oni nám dávajú rady, ako, čo robiť a zlepšiť a všetko je to voľne prístupné na webe. Toto je pán Charles Landry, ktorý bol pred 2 mesiacmi aj na konferencii Place v Košiciach, mal s ním možnosť stretnúť a Charles je číslo 1 v Európe, čo sa týka kreatívnych miest a od neho väčší šrac je už len Richard Florida. Takisto pred mesiacom sme sa stali súčasťou siete Trans Europe Halls ako priatelia, pretože nemáme vlastné priestory, ale súcitíme s nimi. Tu sme. V piatok pokrstíme túto knihu. Volá sa Košice Code, je to nová kniha o Košiciach, je to najtemnejšia kniha o Košiciach, ako ste mali možnosť vidieť. Budete mať možnosť vidieť. A vnútro je na 90 gramov papieri, obálka je 300 gramový matný laminát, grafika krásna Joži Tušan. Okrem toho skúmame mesto, skúmame minulosť a súčasnosť Košíc. Toto je infografika, ktorá hovorí o tom, ako sa vyvíjala demografia Košíc a čo sa kedy pilo od kávy, pivo prišlo z Čiech a pálenky od Rusnákov. A neostávame len v minulosti, ale vytvárame aj vízie pre mesto, ako by sa Košice mohli rozvíjať. Toto je návrh zimných olympijských hier Košice Tatry pozdĺž osy Košice a Horská chata. Ale neostávame pri Košiciach, ale myslíme aj na dobro iných miest. A keď sa pozriete na Prešov, tak je to nudné mesto ako všetky ostatné a keď je zamračené, tak nevyzerá nič moc. So slnkom vyzerá aj škaredý render dobre. A ja som sa snažila Prešovu pomôcť počas mojich štúdií a priesť nejakú kvalitu obyvateľom. Ale vzducholoď ani pivovar sa neosvedčili a boli nudné. Proste Prešov si vyžaduje radikálnejšie riešenie a tí obyvateľia si to zaslúžia. Prešov potrebuje houseboty. Ľudia milujú houseboty a šoferovať môže naozaj každý, aj ja. Houseboty sú super. Houseboty majú radi aj čaje, aj šráci a vidíte, aj keď je zamračené, ale sú na housebote a usmievajú sa. Ale keď v Prešove je zamračené, tak ľudia len pozerajú do zeme, lebo je to zaprašené mesto, ale keby mali houseboty, tak by sa usmievali. A stiesnené interiéry housebotov
pomáhajú utužovať medziľudské vzťahy a priateľstva. Tu nás si umývame zuby, bolo tam fakt málo miesta, ale malo to svoju kvalitu. No, a čo musí Prešov spraviť? Mali by ste postaviť múr okolo celého mesta a zaliať ho vodou. Potom na kopci ostane už len Kalvária a zvony vymeníte za reflektory a budete mať krásny červený maják. A potom bude z Prešova sa stane severné pobrežie, ktoré sa spojí s východným pobrežím Košíc a už navždy tam bude 32 stupňov, jasno a obmývať ho budú stredne veľké vlny.